potrebuješ tú svoju pleť zdvihnúť a vyhladiť. Mám tu pre teba tento fantastický balíček, ktorý ti zaručenie vyhladí vrásky, zdvihne pleť a poriadne ju zahydratuje. Tak sa poďme pozrieť, čo máme v tomto balíčku. Naše nutrične najbohatšie sérum, ktoré je nabúchané peptidmi a kmeňovými bunkami z rastlín, ktoré naočkuje tie tvoje bunky, aby sa tvoja pleť zdvihla, vyhladila. Čiže je to taký plastický chirurg vo flaštičke. Ďalej tu máme upokojujúce, obnovujúce mliečko, ktoré obsahuje vzácne oleje. Tieto oleje tvoju pleť jasne vyhladia a obnovia tvoj hydrolyptický povrch. A k týmto dvom produktom má zdarma iba do konca februára booster z radu Dermokozmetiky. Je to taký booster s C vitamínom a s resveratrolom. Obsahuje aj špeciálny peptid, ktorý upokojí nervové zakončenia, čiže nebudeme natoľko používať tú našu mimiku. Vyhladí a bojuje proti vráskam a celkovému rozjasneniu pleti, naštartuje tvorbu kolagénu, elastínu, takže naša pleť sa vďaka tomuto balíčku bude krásne vypínať, vyhladzovať a ja vám tento balíček odporúčam doplniť do vašej dennej starostlivosti. Ak by ste ho chceli, napíšte mi správu a ja vám posielam všetky informácie.